Žijeme v ére, kde najcennejšou komoditou nie je zlato ani ropa, ale však pozornosť. Vaša pozornosť. Influenceri sa stali novodobými polobohmi. Veríme im, čo jedia, čo si obliekajú a kam chodia na dovolenku. Často ich vnímame ako kamarátov, ktorí nás bavia cez obrazovku telefónu, ale čo ak je táto dôvera len jednostranná? V dnešnom videu sa pozrieme na 3, ktoré otriasli československým internetom. Pozrieme sa na Martin Mikiska rozhodol v priamom prenose otestovať sebavedomie svojich kolegov. Skutočný strach fanúšikov stal len lacným marketingovým nástrojom a prečo niektorí tvorcovia riskujú životy nevinných ľudí. Kde sa pravda predáva pod cenou a kde morálka končí tam, kde začína zaujímavý honorár? Martin Mikiska je na českej scéne známy svojím unikátnym štýlom, ale v projekte Spoločne to zvládneme urobil niečo, čo prekročilo hranice bežnej satíry. Rozhodol sa zistiť, či majú naši influenceri nejakú morálnu brzdu, alebo sú len chodiace reklamné plochy. Vytvoril falošnú marketingovú agentúru, prenajal si luxusné kancelárie a nastražil skryté kamery. Scenár bol jednoduchý. Pozveme známe tváre, ponúkneme im výlet snov do Číny. All inclusive, luxus, zážitky, málo to však jeden zásadný háčik, ktorý bol jasne napísaný v zmluve. Influenceri sa museli zaviazať, že o Číne budú šíriť len pozitívny obraz. Žiadne zmienky o politike, žiadna kritika porušovania ľudských práv, žiadne otázky, len čistá nefalčovaná propaganda v službách totálneho režimu. To, čo následovalo, bolo mrazivé. Niektorí influenceri na túto ponuku prikýlili takmer okamžite. Vidina dovolenky zadarmo a tučného šeku bola silnejšia než akýkoľvek morálny princíp. Všechno přešli úplně jako bez problémů. Dá se to být dokonalý trip, že? Víte, že chcete s náma spolupracovat, jestli to víte na 100%. Za nás jo, je to vlastně jako na vás, jak se rozhodnete. Tak čo, vole, dneska vědět, tak my do toho jdeme. To my jenom ať víme, jak s tím máme prostě počítat a nakládat, protože já vím, že máme ještě do jedné reality show, asi do farmy máme. To zní hrozně naprosto. To zní hrozně teda. Prostě mě chtějí všude. Týmto experimentom ukázal niečo znepokojujúce. Proces tzv. Soft power propagandy v praxi ukázal, že ak máte dosť peňazí, môžete si kúpiť ústa aj sebavedomie ľudí, ktorí denne cestujú, sledujú milióny mladých divákov. Títo tvorcovia boli ochotní podpísať zmluvu, ktorá im brala slobodu slova, len aby mali pekné fotky z výletu. Je to jasný dôkaz toho, že pre mnohých influencerov nie je dôležitý obsah, ale len ich vlastný profit a luxusný imidž. Bez ohľadu na to, ten účet platí. Čiže prerušujem toto video, ale chcel by som, aby ste dali like, odber a do komentu napíšte a poprípade niečo, čo by pomohlo algoritmusu. A musíme dosiahnuť 300 subs, ľudia, ja vám verím. Presuňme sa na Slovensko. Štefan Modrič, ktorého všetci poznáme pod menom Jovinečko, patrí k najúspešnejším tvorcom krátkeho obsahu. Vybudoval si imidž vtipného, bezprostredného chalana, ktorý si otvoril vlastnú prevádzku Jovi Point. Keď v apríli 2024 na svojom Instagrame zverejnil šokujúcu správu, že podnik vykradli. Toto sa stalo, dámy a páni. A neviem bližšie informácie, viem, že nám chýba dosť veľa vecí z kuchyne. Dneska určite nebudeme robiť palacinky, akože sme v takom tom núdzovejšom režime, slané veci sa dajú objednať a pátrame, zistujeme, uvidíme, že čo a ako. Fanúšikovská základňa okamžite zareagovala. Ľudia mu písali slova podpory, zdieľali kamerové záznamy a snažili sa pomôcť vypátrať pachateľa. Strach o obľúbeného tvorcu bol skutočný, emócie boli vybičované. Lenže o 2 dní neskôr prišlo odhalenie, ktoré mnohým vyrazilo dých. Ľudia, vy neuveríte, ale ten chalán, čo nás vykradol v nedelu, dával tie veci na Marketplace a samozrejme, že ho čapli. V celej
Celé vykradnutie bolo zinscenované. Zlodej bol jeho najlepší kamarát a celý tento príbeh bol len súčasťou reklamnej kampane pre poisťovňu Kooperativa. Problémom nie je samotná reklama, problémom je spôsob, akým to Jovinečko zneužil. Prirodzený ľudský súcit a empatiu. Hrať sa s citmi fanúšikov, nechať ich prežívať stres, obavy, len preto, aby mali vyšší dosah na príspevku, je vnímané prekročenie červenej čiary. Keď sa hranica medzi realitou a reklamou takto nebezpečne zmaže, divák stráca dôveru. A dôvera je jediné, čo influencer v skutočnosti má. Bez nej je len ďalšou tvárou v mori internetového. Ak hovoríme o strate zodpovednosti, môžeme obísť Tarasa Pôrodníka. Známe ho ako Tari. Tari je fenomén, ktorý sledujú najmä tie mladšie ročníky. Jeho videá o parkoure motivovali tisíce detí k pohybu, avšak jeho správanie mimo telocvične bolo nieraz absolútne nepriateľné. Najvýznamnejším incidentom sa stalo video, kde Tari uháňa po českej diaľnici rýchlosťou vyššie 240 km za hodinu v bežnej premávke s telefónom v ruke. To je křivost. To je křivost sama. Není to vůbec rovný. Nemůžete jet nikdy tak rychle, tyjo, protože tam může kdykoliv vjet a to není bezpečný. Keď sa pod videom zdvihla vlna kritiky od ľudí, ktorí mu pomínali, že ohrozuje nielen seba, ale aj nevinné rodiny v autách okolo neho, Tariho odpoveď bola šokujúca. Pôsobil arogantne a odmietal prijať akúkoľvek vinu. Já sám a přirozeně se chovám víc roztržitě, víc akčně a jsem takovej hyperaktivní už od malička. Hodně lidí mi píše, že bych se na svůj věk měl začít chovat jako dospělej, jenomže já nechci být nikdy dospělej, já jsem prostě takovej, já si hraju, já si prostě bavím, užívám si života a Tento prípad odhalil obrovskú priepasť medzi slávou a dospelosťou. Tari si v tej chvíli neuvedomil, že ako idol detí dáva návod, že pravidla cestnej premávky a bezpečnosť sú len pre tých druhých. Že ak ste slávny youtuber, môžete si robiť čo chcete. Jeho absolútne nezodpovedné. Sláva nie je len o peniazoch a potlesku, je to predovšetkým o zodpovednosti voči ktorým vás sledujú. Tieto tri prípady majú jeden spoločný menovateľ. Sme my diváci. Influenceri existujú a prosperujú len vďaka vašej pozornosti. My sme tí, ktorí im dávajú silu určovať trendy a zarábať. Každý like, každé zdieľanie a každý pozretý clickbait je hlas, ktorým hovoríme, aký obsah chceme pozerať. Možno je na čase byť náročnejšími divákmi. Možno by sme si mali viac vyberať, komu venujeme svoj drahocenný čas, pretože v momente, keď vypneme displej svojho telefónu, vrátime sa do reality. Sledujte kriticky, pýtajte sa a neverte všetkému, čo svieti na obrazovke. A ja vám veľmi pekne ďakujem za pozretie videa, bol by som rád, keby ste dali like, odber a do komentu napíšte, o čom by ste chceli ďalšie video. Dúfam, dáme 300 subs. Bol by som za to mega rád. A týmto videom nechcem pošpiniť nikoho meno, práve že všetkých tých influencerov mám docela rád, každého si pozriem aj